Dnešné moderné auta majú množstvo bezpečnostných asistenčných služieb, radarov a kamier, ktoré navzájom spolupracujú a ukladajú údaje z jazdy. Dokonca v najbližšej dobe chce Európska únia prijať opatrenia, aby takéto čierne skrinky boli v nových autách povinné. Ale už dnes mnohí vodiči využívajú tzv. Palubné kamery, ktoré zaznamenávajú, čo sa deje počas jazdy pred autom. A ako také kamery fungujú? Palubná kamera je jednoduchá kamera, avšak prispôsobená na používanie v aute. Primárnym účelom palubnej kamery je zaznamenávanie jazdy autom, keď má zachytávať nebezpečnú jazdu vodičov a v prípade nehody môže slúžiť ako videodôkaz toho, čo sa stalo. Z tohto dôvodu je palubná kamera dobrým pomocníkom pre poisťovne. Palubné kamery fungujú na princípe jednominútových videoslučiek, kedy vie kamera takýmto spôsobom zaznamenať celú jazdu a to, čo sa počas jazdy deje. Nahrávanie začína v momente naštartovania vozidla. V prípade nehody sa jednominútová videoslúčka automaticky uloží vďaka tzv. G-senzoru. Môže takýto záznam pomôcť polícii pri vyšetrovaní dopravnej nehody? V prípade, že účastník dopravnej nehody disponuje záznamom z vlastnej videokamery, je potrebné, aby v rámci objasňovania alebo vyšetrovania predmetnej udalosti predložil príslušnému policajtovi tak, aby mohol byť riadne zistený skutkový stav veci. Aj napriek tomu, že to nie je technický prostriedok používaný policajným zborom, určite bude zohľadnený takýto záznam v rámci vyhodnotenia celkového skutkového stavu veci. Dá sa pomocou záznamu nahlásiť aj nebezpečné správanie sa iných vodičov? V prípade, že vodič počas vedenia vozidla zaznamená podozrenie z priestupku proti bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky na svoju videokameru, ktorú má umiestnenú vo vozidle, je možné takýto záznam, či už osobne, alebo elektronicky, zaslať na najbližší útvar policajného zboru. Samozrejme, polícia tento záznam vyhodnotí a bude sa ďalej zaoberať a podnikne príslušné kroky tak, aby mohol byť priestupok objasnený a vinník takéhoto konania mohol byť potrestaný. A môže byť záznam z autokamery použitý ako dôkaz aj pri súdnych sporoch o náhradu škody? Podľa môjho názoru určite áno. Túto situáciu rieši metodické usmernenie Úradu pre ochranu osobných údajov z roku 2013, ktoré vyslovene umožňuje použiť autokameru v aute a následne aj jej záznamy s istými obmedzeniami pre účely teda či už priestupkového, trestného alebo teda civilného konania pri nejakej náhrade škody. Je legálne mať v aute takúto kameru. Upozorňujem však, že v iných krajinách Európskej únie to ešte tak nemusí byť, pretože nemáme zjednotenú právnu prax v danom ohľade. Takže napríklad v Rakúsku viem, že je problém s použitím takejto kamery. Ale nie je možné tieto záznamy použiť pre účely napríklad zverejňovania na sociálnych sieťach, ale v prípade, ak by niekto mal chuť niečo takéto zverejniť, tak môže s tým obmedzením, že nesmú byť zjavné žiadne osobné údaje z takéhoto záznamu, čiže rozrastrovať značku auta, okolo idúcich ľudí, ich tváre, ako aj tváre iných vodičov alebo posádku vozidiel. Máme skúsenosti s tým, že takýto záznam sa použil pri vyšetrovaní škodovej udalosti na polícii alebo teda pred orgánmi činnými v trestnom konaní. Priamo zo súdu nie, ale osobne nevidím dôvod, prečo by súdy nemali takýto záznam akceptovať ako pomocný dôkaz, ktorý pomôže k objasneniu toho, ako daná nehoda vznikla alebo ako vznikla daná škodová udalosť. Inovácie v technológiách sú dnes neuveriteľne rýchle. To platí aj o autokamerách. Čo všetko budú v blízkej budúcnosti zaznamenávať? Nový model palubnej kamery, ktorý prichádza na trh začiatkom budúceho roka, bude obsahovať aj umelú inteligenciu a bude chrániť vaše auto aj mimo jazdy. A to tak, že v prípade, že sa bude chcieť niekto do auta vlámať, celý incident sa bude nahrávať a videozáznamy budú uploadované na cloud a rovnako tak bude majiteľ na túto situáciu upozornený prostredníctvom správy cez mobil.
Palubná kamera je teda rozhodne doplnok, ktorý môže byť v niektorých situáciách veľmi nápomocný. Väčšinou majú tieto zariadenia mimoriadne ľahkú inštaláciu a obsluhu. Treba iba zvážiť, či je investícia do takéhoto doplnku do auta veľká alebo malá. Ceny sa pohybujú zhruba od 70 až po 400 eur.